Takže čaute, Fuego 2 sa už blíži. Máme tu nového supera, predstav sa nám. Čaute, ja sa volám Števo a týmto chcem vyzvať Sebastiana Vaňuša z Čerhova. Kľudne zdieľajte, nech sa to ku nemu dostane. A čo najskôr nech vydá reakciu, či to príjma, alebo či sa pokáka jak furt. No a tým ti chcem odkázať, že ako sám vieš, že rok ťa mám v zuboch a sám vieš, že sa vonku na ulici byť nemôžem, takže poďme si to rozdať do ringu a tam pocítiť, čo to je MMA-kárska pesť. No a takto, vieš nám povedať váhu, vek, výšku? Tak, vážim necelých 100 kg, výška okolo 180 a čo ďalej? A vek 23. No dobre, no a povedz nám, ako dlho trénuješ? Tak, MMA-ku sa venujem tých 7 rokov. Mám za sebou nejaké zápasy, 2 turnaje v Belgicku, jeden v Česku, 2-krát som bol druhý, raz som v Česku bol prvý. Takže potom sa mi stalo zranenie s kolenom, musel som to odložiť na tie 3 roky, ale po 3 rokoch som späť a ideme si za svojím. No dobre, no a chceš ešte niečo odkázať fanúšikom alebo konkrétne superovi? Tak, superovi by som odkázal, že teším sa na neho v ringu. Súboj bude originál MMA pravidla, takže kolena, lakte, všetko bude platiť. Takže a fanúšikom, že bude to tvrdý boj a majú sa na čo tešiť. No dobre, tak ďakujeme za rozhovor, takže máte sa na čo tešiť. Čaute. Tebou. Legendary Kotar Security jede show. Jedu si to ve stylu, mám originál flow. Ukážem ty pohyby, který si zapamatujou. Dobře vím, že tě to baví, jak tu všichni sledujou. Na tvoje sexy boky nikdy nezapomenou. Lidi se k tě baví